Moc sa ospravedlňujem za kamarát, to je úplne na hovno, bol som na strana. Takže to vyskúšame ešte raz a moc sa vám ospravedlňujem, že to musím od znova. Takže odkaz vláde Slovenskej republiky. Dnes som sa rozhodla zdieľať odkaz čisto iba pre slovenský národ, náš ľud a odkaz pre vládu prezidenta Slovenskej republiky. Náš ľud je obmedzovaný, osočovaný, opovrhovaný vlastným štátom a miesto slobody slova sme sa stali otrokmi a žobrácmi vo vlastnej vlasti. 80% národa sú len ticho brešiaci na verejných sieťach, avšak napriek tomu sú stále iba poslušnými psami. Žijem v zahraničí, avšak som jedna z 99,9% občanov, ktorá sa nebude prizerať, ako môj ľud hynie. Ľud sa stáva zadlženým žobrákom a moja rodná vlast sa rozpredáva cudzincom. Tak to teda nie. Môj ľud živí štát a aj skorumpovaných parazitov, ktorí majú reprezentovať našu vlast a počúvať hlas ľudu a občanov. Tu nejde o výmenu názorov, tu je potrebné sa postaviť a bojovať proti zapredaným, skorumpovaným vlastizradcom. Táto vlast patrila vždy ľudu a nie naopak. Vláda má byť poslušný pes, ktorý počúva občanov a nie naopak. Ak môj ľud nedokáže vstať a postaviť sa z očí v oči v tvár našej vláde, našemu prezidentovi a skorumpovaným zapredancom, tak ja áno. Nemienim sa pozerať na to, ako môj ľud žije z huby do huby a ráta každé euro, zatiaľ čo naša vláda nás okráda a naplňa plné vrecká na náš úkor. Ja sa postavím každému z nich za náš národ, za môj ľud, našu vlast a našu slobodu. Když budem hovoriť za hlas ľudu, už nás štve, ako nás vlastný štát okráda nás občanov, už nás štve, že z nášho ľudu si robíte otrokov, už nás štve, že zatiaľ čo my konáme zbierky pre cholých ľudí z nášho minima, tak vy sa smejete za stolom a hrejete si vaše skysnuté vajcia. Už nás štve, že náš ľud kvôli vám je zadlžený aj v zdravotnej poisťovni, už nás štve, že aj z toho minima vám plníme ďalšie prasiatko pre vaše nenažrané huby. Seriete na ľud a vyhovárate sa, že na nič nemáte. Ale z našich peňazí si kupujete pozemky a drahé autá. Peniaze, ktoré náš štát má, nepatria vám, ale nášmu ľudu. Naše vlasti a občanov, ktorých reprezentujete. Nikto z vás nie je hoden reprezentovať náš ľud a zaslúžite si maximálne naplúť do ksichtu. Na migrantov a cigáňov taktiež peniaze máte, kde mesačný príjem je od 800 do 1500 eur a to nikto z nich nikdy nepracoval a ani pracovať nepôjde. A naopak, vy zvyšujete dane, aby sme živili ešte aj migrantov a cigáňov z našich vlastných ťažko odpracovaných pár eur. Už nás štve, že rozhadzujete naše štátne peniaze, zadlžujete nás občanov a naši dôchodcovia, ktorí celý život pracovali, žijú zadlžení všade, v každej lekárni či zdravotke. Všetky rodiny žijú z huby do huby a rátajú každé euro, aby uživili rodiny. Zatiaľ čo vy okrádate náš ľud a štát bez ohľadu a hanby. Už nás štve, že naši občania sú diskriminovaní, osočovaní a opovrhovaní vlastnou vládou a štátom. Zatiaľ čo utečencom dáte milióny zadarmo, aj pozemky či byty a za odmenu pomoci oni budú znásilňovať, zabíjať naše zvieratá, ženy, mužov a deti. Už máme dosť toho, že nie sme platení, ako by sme mali. Ako by sme mali byť, ospravedlňujem sa. Moc sa vám ospravedlňujem. Trocha tu fúka. Už nás štve, že rozhadzujete naše... Prepáčte, to som už čítala. Už nás štve, že naši občania sú diskriminovaní, osočovaní a opovrhovaní vlastnou vládou a štátom, zatiaľ čo dáte utečencom milióny zadarmo, aj pozemky či byty za odmenu pomoci, oni budú znásilňovať a zabíjať naše zvieratá, ženy, mužov a deti. Už máme dosť toho, že nie sme platení, ako by sme mali byť, podľa mzdy. Seriete si celá vláda aj s prezidentkom Kiskom do huby. Ľudia, ktorí makajú celý život ako hovada a otročí za nič, len za pár drobných, z čoho musia uživiť svoje rodiny a ešte k tomu z toho mála vám musia zaplatiť 21%
dane, zatiaľ čo cigán či prisťahovalec dostáva peniaze za nič. Sama za seba sa vás opýtam, čisto čo určite zaujíma celý náš národ. Zaplatil niekto z vás v parlamente, vo vláde, alebo prezident nejaké dane, ak áno, koľko percent? Ja s istotou môžem povedať, give little more. Ja s istotou môžem povedať, že nikto z vás nezaplatil žiadne dane, iba naopak. Miesto toho okrádate štát, z ľudí si robíte otrokov a z otrokov a žobrákov, pracujúcich na vás nenažraný hrtán a ešte k tomu všetkému zadlžujete našu vlast a náš štát. Rozpredávate našu pôdu, ktorá patrí nám a nie vám. Prezident Kiska, ten si zaslúži odo mňa maximálne napľuť do ksichtu a kopanec do zadku. Miesto toho, aby pomáhal a navštevoval náš ľud, pomáha cigáňom a cudzincom, jak s novými pozemkami a bytmi zadarmo, tak aj s financiami a pomocou. Uprednostňuje cudzincov pred vlastnou rasou a za to ste iba odpad a hanbou našej vlasti, ľudu a občanov. Koľko z vás z vlády aj s prezidentom si vyskúšali život chudákov či bezdomovcov? Ani jeden z vás. Iba klamete náš ľud a okrádate náš štát. My sme ľud silný, statočný. Nemáme už čo stratiť. Dokážeme aj prezidenta a zapredaných politikov zosadiť z vlády. Ako jednota a celok sme silnejší a mocnejší. Nenechajme sa zastrašiť šaškami. A na to sa teraz spojíme vo vlastnej vlasti. My sme ľud silný a statočný. Ľud, ktorý ukončil ticho mlčať. Nechať sa okrádať a počúvať ako poslušné psy. Už počuť hlasy naše z hôr, už počuť kroky naše spod tatier. Už počuť dupot a ozvenu hlasu našich naštvaných Slovákov. Už počuť dupot Slovákov odhodlaných ísť do boja za svoju slobodu a národ, za hrdosť slovenských rodákov, ktorí sa nemienia len ticho prizerať a s odhodlaním idú do boja zvrdnúť našich vlastizradcov. Za seba osobne budem hovoriť. Budem bojovať za môj ľud a môj národ, za našu vlast a slobodu proti všetkým zapredaným vlastizradcom. Ak niekto z nich zaútočí a potrestá môj národ, verte ľud, že i keby mala bojovať na dvojkríži, ja zničím našich vlastizradcov. Verte či neverte Slováci, ak by mala tiec aj moja krv za oslobodenie nášho ľudu a Slovákov, s hrdosťou budem niesť toto bremeno a postavím sa pred môj ľud ako obranný štít a hrdo budem stáť pred môjim národom. Nech sila naša nestratí sa a Slovákov hlasy počuť spod našich tatier. Nech hodca i blízka, každá vaša bolesť, ať padá na mňa. Ja s hrdosťou budem niesť ťažký kríž a bremeno môjho národa, pretože viem, že ak môj hlas stichne, postane ľud, čo mi veril právom a s hrdosťou pôjdu do boja. Takže volám sa Adriana Meleková, narodená 3.10. V Ružomberku. Momentálne som v zahraničí, video natáčam zo Španielska a týmto chcem vyzvať všetkých Slovákov, aby sa nebáli a zároveň chcem odkázať vláde, že ja sa vás nebojím a budem bojovať za môj národ. A ak budete mať akýkoľvek problém a budete sa ma chcieť zbaviť akýmkoľvek spôsobom, ja sa vám kľudne postavím a s hrdosťou pôjdem do boja za môj národ.